S konkurencieschopnosťou Slovenska to ide veru dole vodou. V Európskej únii je na tom horšie už len takmer skrachované Grécko. V rebríčku konkurencieschopnosti sme na tom podľa Svetového ekonomického fóra najhoršie, ako sme kedy boli. Až na 78. mieste. Lepšie ako my je na tom aj Rwanda, Rumunsko alebo Srí Lanka. Čo to pre nás znamená? Bude ešte horšie ako je dnes? Čo je tu vlastne konkurencieschopnosť? A čo vyjadruje? O tomto sa pobavíme s ekonómom Inštitútu ekonomických a sociálnych štúdií Martinom Vlachinským. Dobrý deň, vítajte Martin na štúdiu. Dobrý deň, prajem. Tak snáď najprv asi bolo dobre vysvetliť, že celý ten rebríček, ako ho vôbec komentujete, už len ten fakt, že sme tak nízko pri ňom a potom môžeme hovoriť aj o tom, že čo to je vlastne za rebríček. To celkové postavenie, to číslo zaznelo, ja by som skôr zdôraznil ten dlhodobý trend, a síce, že Slovensko sa od nejakého toho roku 2006 prepadlo v tomto rebríčku zhruba o 30 až 35 miest. Existujú ešte dva podobné významné rebríčky konkurencieschopnosti. Aj v týchto rebríčkoch, hoci tam je naše postavenie o trošku lepšie, okolo 50. miesta, aj v týchto rebríčkoch pokračuje niekoľkoročný prepad pozície Slovenska. Čo to vlastne tieto rebríčky sú? V médiách sa to zjaví ako teda nejaké určité poradie krajín, ale za tým je pomerne rozsiahla analýza. Napríklad tento konkrétny rebríček Svetového ekonomického fóra skúma zhruba 100 charakteristík každej ekonomiky, od takých bazálnych vecí, ako sú zdravotný stav obyvateľstva, doba dožitia, rozšírenie, ja neviem, napríklad malárie, cez to, aká je v krajine infraštruktúra, až po to, aké sú v krajine verejné inštitúcie, ako fungujú súdy, ako vysoké sú dane a podobne. Čiže až 100 údajov dá dohromady potom nejaké číslo, ktoré nás zoradí v tej tabuľke, o ktorej tu rozprávame. Áno, je to pomerne komplexné hodnotenie. Skúsme teda povedať, že či aspoň v rámci tých čiastkových hodnotení v niečom, povedzme, trošičku vyčnievame, tak ktoré sú také najlepšie položky, kde sme na tom celkom dobre, a naopak, kde sme na tom úplne že zle. Taký ten priemer dosahujeme vo veciach, ako je infraštruktúra. Vlastne najvyššie nás ťahajú práve napríklad ten zdravotný stav obyvateľstva, ktorý je problémom pre mnohé rozvojové krajiny a z ekonomického hľadiska ten je u nás, dalo by sa povedať, veľmi dobrý, takže to nás ťahá hore. Naopak, najhoršie výsledky dosahujeme v oblasti verejných inštitúcií, kde sa pohybujeme už okolo 130. 140. miesta. To sa týka najmä fungovanie súdov, fungovanie úradov a podobne. Ja som sa samozrejme o tomto rozprával aj s ministerstvom hospodárstva. Predstavitelia rezortu trošku spochybňujú tento prieskum, takisto aj premiér Robert Fico sa doň obul. Hovoril, že na Slovensku ho mala na starosti PAS, teda Podnikateľská aliancia Slovenska. Dosť skritizovali jej šéfa Roberta Kičinu, povedal, že sú to také, že ako by takto bojovali proti sociálno-demokratickej vláde. Čiže skrátka spochybnili tento rebríček. Váš názor na to? Myslím, že to vyplýva z ich neznalosti toho, ako sa tento rebríček zostavuje. Podnikateľská aliancia Slovenska je len koordinátor. V podstate to zisťovanie spočíva v rozsiahlych dotazníkoch, ktoré obdrží niekoľko stoviek slovenských firiem, a teda rozhodne to nie je tak, že by teda pán Kičina sedel za počítačom a napísal tam zlé odpovede. Čiže vy odmietate nejakú manipuláciu, alebo skrátka vy ako ekonóm, vaši kolegovia nielen na Slovensku, ale v Európe a vo svete považujú tento rebríček Svetového obchodného fóra za naozaj transparentný a povedzme taký, od ktorého už môžu sa odrážať aj investori, ak chcú ísť do niektorých z tých krajín, skrátka, že má váhu? Podobne ako v prípade iných rebríčkov, dôležité je sledovať také tie dlhodobé trendy. Samozrejme, nemôžeme porovnávať krajinu na 75. a 74. mieste, jednoducho až tak presný ten rebríček nie je. No ak vidíme, že za posledných 6-7 rokov tá krajina sa prepadla o 35 miest, tak to určite má nejakú výpovednú. Čiže ak sme dnes 78, kde sme boli pred tými 6-7 rokmi? Myslím, že sa to pohybovalo pod 40, teda niekde okolo 40. miesta. Dobre, skúsme povedať, čo to znamená pre nás, pre Slovensko, byť v takomto rebríčku tak pozadu, ak z krajín Európskej únie už je za nami iba Grécko a pred nami ešte aj noví členovia ako Chorvátsko, Rumunsko, Bulharsko, ale myslím to z pohľadu ľudí. Čo to znamená? Budú mať teraz menej peňazí, menej práce, bude menej investorov na Slovensko chodiť? Rebríček v podstate odráža nejakú situáciu, ktorá tu existuje. V podstate hovorí o tom, ako náročné je na Slovensku produkovať nejaké statky. Teda hovorí nám o tom, koľko času napríklad podnikateľ musí venovať na vybavenie daňových formalít, ako dobrá infraštruktúra je tu na prepravu tovaru, aké veľké náklady musí podnikateľ vynaložiť, napríklad keď sa domáha nejakého svojho práva, napríklad z porušeného kontraktu a podobne. Čiže
tieto rebríčky odrážajú to, ako veľmi sme zaujímaví nielen pre zahraničných podnikateľov, ktorí sú síce asi primárne zahraniční investori, sú tí, ktorých zaujímajú tieto rebríčky, ale v podstate aj z pohľadu slovenského podnikateľa, pretože aj zahraničný, aj domáci podnikateľ podnikajú v rovnakých plus minus podmienkach. Povedzme, že pán premiér Fico to môže brať aj trošku osobne spolu s jeho kabinetom, keďže hovoríte posledných 7 rokov, že v tom rebríčku klesáme, no ak by sme to premenili na tie vládne funkčné obdobia, tak to je prvá vláda Roberta Fica, potom ten rok a niečo vlády Ivety Radičovej a teraz opäť vláda premiéra Fica. No tak aké sú tie konkrétne kroky, ktoré nám takto zhoršili za posledných 7 rokov konkurencieschopnosť v praxi? Čo sa tu stalo? Tieto rebríčky sú nepríjemné aj v tom, že nestačí robiť zlé veci, stačí nerobiť nič a pokiaľ ostatné krajiny napredujú, teda zlepšujú svoje prostredie, automaticky to znamená, že krajina sa prepadá. Slovensko bolo veľmi reformné do toho roku 2005-2006, potom prišlo k určitej stagnácii a v poslednom období môžeme vyslovene hovoriť o sade zlých krokov, ktoré viedli k zníženiu konkurencieschopnosti Slovenska. Najmä od začiatku tohto roku môžeme si spomenúť nový zákonník práce, ktorý sťažil prepúšťanie zamestnancov, ale toto má vždy svoju druhú stránku, že keď sa sťaží prepúšťanie zamestnancov, zároveň sa sťaží aj prijímanie zamestnancov. Zvýšilo sa daňové odvodové zaťaženie práce, zvýšilo sa daňové zaťaženie firiem, ktoré je najvyššie v celej východnej Európe. Zmenili sa povinnosti pri podávaní daňových priznaní a výkazov z DPH, kde pribudlo mnoho nových byrokratických povinností, ktoré opäť predražujú podnikanie a predražujú tvorbu statkov na Slovensku. Ak by som zostal v tej politickej rovine a opäť sa odrazilo od toho, že teda premiér to kritizuje a obviňuje podnikateľskú alianciu, že tak útočí proti sociálno-demokratickej vláde. Je to v princípe tak, že ľavicové vlády sa s konkurencieschopnosťou prepadajú s ich štátmi a pravicové naopak idú hore a majú lepšie podnikateľské podmienky a prostredie? Nedovolil by som si to takto sumarizovať na ľavicu a pravicu. V podstate, keď sa pozrieme na tie krajiny, ktoré sú na čele, na Slovensku pomerne ešte stále panuje taká predstava, že konkurencieschopnosť to sú nízke mzdy. No ak sa pozrieme, že na čele sú krajiny ako Nemecko, Švajčiarsko, Švédsko, čo rozhodne teda nemôžeme považovať za krajiny s nejakými nízkymi mzdami, tak skôr ide... Proti nám teda určite nie. Áno. Určite nie, takže skôr ide o to, ako dobre tá krajina funguje a to už skôr potom závisí od konkrétnych politikov, než od toho, akú farbu kravaty nosia. Dobre, posledná otázka. Čo teda by mala naša vláda, nech je teda na jej čele ktokoľvek, ale čo by mal správca štátu robiť, aby v konkurencii schopnosti dokázal byť konkurencieschopný, to znamená hýbať sa aspoň teda v tej prvej 40-ke, ako to bolo kedysi. Čo robiť s tým? Tak tá formulka je veľmi jednoduchá, je nemenná ako desatoro. Za prvé, čo najviac znížiť administratívu a byrokraciu, aby sa teda podnikatelia mohli venovať skutočne svojmu biznisu a nie vyplňaniu papierov a behaniu na úrady. Napríklad môžeme spomenúť, že na Slovensku je ešte stále pomerne dosť nerozvinutý e-government, teda nejaké elektronické služby verejnej správy. Druhým dlhodobo veľmi zlým faktorom na Slovensku je stav súdnictva. A teraz nehovoríme o nejakom prepušťaní drogových barónov, ale skôr o schopnosti vymáhať nejaké kontrakty. To znamená, ak má podnikateľ problém, tak skrátka má na súde problém, pretože sa nejakého rozhodnutia nedočká, alebo ak sa ho dočká, tak to trvá veľmi dlho? Presne tak. Dočkať sa rozhodnutia v obchodných veciach zaberá veľmi veľa času a veľmi veľa úsilia. No a tá tretia oblasť je snažiť sa znižovať daňovo-odvodové zaťaženie, aby teda podnikatelia mali viac prostriedkov na zamestnávanie, na investície, na rozvíjanie svojho podnikania, ale aj zároveň spotrebitelia, aby mali viac peniazy na míňanie. Vidíte tu také snahy, že to bude lepšie? E-government je v parlamente, sú tam nejaké nové veci, už máme návrh rozpočtu verejnej správy na najbližšie roky. Vidíte tam nádej, že sa zlepší konkurencieschopnosť Slovenska? Tá retorika každej vlády smeruje k tomu, čo všetko urobí pre zlepšenie. Bohužiaľ, tie reálne kroky zatiaľ nie je veľmi vidieť, či už sa to týka reformy ESO, e-government sa zavádza už neviem koľko rokov a ten pokrok je taký čiastkový. Čiže ja by som si počkal až skutočne, keď budú zavedené konkrétne kroky, aby som to nejak takto hodnotil. Martin Vlachinský, Inštitút sociálnych a politických štúdií. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste prišli. Ďakujem a želám pekný deň. Dovidenia.